What's up, boys and girls, a vítejte pri jednom z najšpeciálnejších videí, ktoré som tu kedy mal, a vrhneme sa na vývojársky Fortnite. Je to jeden z najepickejších zážitkov, ktorý som kedy mal, a ver mi, že to bude aj jeden z najepickejších zážitkov, ktoré si mal ty. Takže už nebudem zdržovať a poďme sa na to vrhnúť. Takže dovoľ mi ťa privítať na špeciálnom, privátnom Fortnite serveri, kde som iba ja. Takže v čom je to vlastne zaujímavé? Je to zaujímavé v tom, že na rozdiel teda od klasických V-Bucks máme 100 000 a je to trošku ešte pár vecí, ktoré by som normálne nemal. Čiže poďme si ich ukázať. Takže čo je tu vlastne tak výnimočné? Ty si teraz povieš, OK, je tu no skin. Čo teraz? No, okrem toho, že som no skin, tak mám celkom nabúchaný item shop. To znamená, povedzme si, Renegade Raiderka, Omega, vieš, Black Knight proste v šope, to nie je úplne bad, že? Recon expertka, pôvodný nouskini, si dovolím povedať, not that bad. Lenže pravá sranda prichádza až v momente, keď ti ukážem locker. Pretože až v lockeri prichádza tá pravá sranda. Takže je tu niekto z vás, kto si už dávno chcel vlastne poskladať nejaké kombo, ale stala sa taká situácia, že nemohol, pretože na to nemal skin? Tak dovol mi ti povedať, že táto sranda je práve teraz u konca. Pretože okrem toho, že mám veľa skinov, mám všetky skiny, ktoré kedy boli vo Fortnite. A ver tomu, že tých skinov nie je málo. Okrem teda úplne pôvodných, nevydaných rekrutov, ktorí sú teda samozrejme napríklad v bielej, tu máme aj týchto, máme tu úplne pôvodne OG non-skinov a plno ďalšieho. Ver mi, že práve toto tu je niečo, čo normálne nezažiješ. Čiže úplne pôvodný nouskini. Oh my bohy. A ver tomu, že to je iba začiatok toho, čo všetko tu je. Vezmi si, akýkoľvek skin by si v živote chcel, všetky sú tu. To znamená, uvažoval si niekedy nad Renegade Raiderkou? Ver mi, Renegade Raiderka tu je. A či už je default alebo klasický štýl, obe sú tu. Tak keď som nikdy moc nepochopil ten rozdiel. Rozdiel asi len v čiapke, nie? Keď sa nemýlim. A plno ďalšieho. Vieš, veľa z vás vždycky chcelo Black Knighta? Je to ten skin, ktorý si chcel? Je to Black Knight? Alebo Backblinky? Boli Backblinky to, po čom túžiš? Lebo v prípade, že áno, znova hovorím, sú tu všetky. Vieš, a okrem toho, že tu máme teraz strašne veľa Backblinkov a podobne, máme tu všetky Pickaxy, takže už ti pomaly musí dochádzať, o čo tu ide. Dokonca aj Axe of Champions. Tento pickaxe je výnimočný hneď z niekoľkých vecí. Neviem, či si videl moje videjko, ktoré bolo celé sústredené na tento pickaxe, ale tento pickaxe, ktorý teraz vidíš, získaš jedine vtedy, keď vyhráš FNCS. Takže tento pickaxe na celom svete existuje 12 krát. Ani tým výhercom neostane, pretože sa im hneď na konci FNCS zoberie. A práve preto je výhoda, že ho budeš mať ty. Že ho budeš mať navždy. Máme tu samozrejme, tento glider je zaujímavý. Okrem toho, že tu máme teda všetky glidery, čo už ti asi došlo, tak tu máme aj pár gliderov, ktoré by si normálne nevidel. Medzi nimi patrí určite Mako, ktorý je jeden z mojich favorite. To znamená Mako glider, keď to bolo ten, po ktorom túžiš. Alebo glidery, ktoré by the way veľa ľudí nevedelo, že existujú. Napríklad test glider, veľa ľudí nevedelo, že existuje. Hej, tento glider si asi určite vedel, ale The Umbrella. Tento glider som napríklad v hre nikdy nevidel. The Umbrella v zlatom. Tento glider je v hre už mega dlho a doteraz nikto nevie prečo. Tu ho máme v striebornom, klasickom. Ver mi, že je tu toho mega veľa. A plus ešte viac. Vezmi si, mať možnosť oskúšať akýkoľvek skin s akýmkoľvek kombom je proste úžasné. Čiže je to niečo, po čom by veľa ľudí mohlo práve ísť. Vieš, ono, vrepy. Možno, že veľa z vás si chcelo kúpiť vrep, ale hovoril si, ako ten vrep asi vyzerá in-game. Vieš, veľakrát sa ti stalo, že uvidíš ten vrep v šope a povieš si, oh shit, toto musím mať. Ale potom v realite sa vlastne stalo, že si prišiel a zistil, že tak dobre to nevyzerá. Tak práve tomu je koniec, pretože už žiadne také, kde by sa ti kombo nepáčilo. To znamená, každý z nás si už odraz môže niečo vyskúšať. A ešte viac. Je nejaký OG skin, na ktorý práve teraz myslím a chcel by som vidieť, by the way, Double Helix. To nie je také bad. Sú tu aj skiny, o ktorých si napríklad nevedel, že existujú a ešte len do hry budú pridané. To znamená, poďme si oskúšať z tých skinov, ktoré ja napríklad, z tých pickaxov, ktoré ja napríklad viem, že existujú. Tak napríklad, áno, Plasma Carrot. Oh my boy. Plasma Carrot dokonca v modrej a červenej. Plasma Carrot je actually pickaxe, ktorý do hry nikdy nebol pridaný. Je to kvôli tomu, že tento skin mal pôvodne nahradiť úplne niečo iné. Bol to skin so zajacom. To znamená, ja som o ňom hovoril v jednom videjku, ale bol by som zvedavý, či by som ho teraz našiel. Pravdepodobne si teraz hovoríš, oh boy, Gold Trooperka. Jop, je tu aj OG style. Dovolím si povedať, že toto bude asi najdrahší účet v histórii Fortniteu. Kebyže teda samozrejme by to bolo takto, keby to určite bolo, píly.
Peely. Ktorého si vybrať? Peely Bone. Myslím, že hore by mal byť aj agent Peely. Bol by som zvedavý, či agent Peely je tu v zlatej, samozrejme. Toto je asi jediná možnosť, kedy ja sa približím ku zlatému agentovi Peelymu, pretože popravde momentálne teraz na svojom účte som nejak 250, takže to bude asi najbližšie, čo sa k nemu dostanem. Malo by to byť ešte pár skinov, ktoré veľa ľudí nevie, že existuje. Cyclo. Tento skin vyjde onedlho do shopu. Je to v skutočnosti Midas, ktorý je v tom obleku. Možno si ho všimol, keď si u Midasa išiel do jeho rúmky, tak tam určite bol, čiže podľa toho si to mohol vidieť, aspoň podľa mňa. Veľa z vás očividne asi bude zaujímať bannery. Tu sú všetky special bannery, ktoré kedy boli vo Fortnite. Aspoň podľa mňa je to zaujímavosť, lebo veľa z vás ani nevedel, že existujú. Plno z týchto bannerov sú z Saved World, ale sú tu aj také, ktoré ľudia nevedeli, že existujú. Špeciálny Nvidia event, ktorý bol v roku 2017. Toto sa dalo tiež získať len v roku 2017. Toto sa dá získať za Saved World level. Fortnite logo, to veľa z vás asi má. To je jedine vtedy, keď si sa prihlásil na odber noviniek, takže to je tu určite z tých zaujímavých. Epic Games majú len vývojári, to znamená len vývojári môžu získať tento banner. Takže keď to niekedy uvidíš v hre, tak nikdy nečituj. Takže to je taká jedna z tých nebezpečných vecí. Je tu jeden konkrétny banner, ktorý hľadám, a to je banner, ktorý bol jedine za to, že si sa prihlásil na odber noviniek, takže ten neviem, či sa mi podarí nájsť, ten bol jeden z takých tých zaujímavších. Áno, to bol jeden z tých. Tento banner sa dal jedine v roku tiež 2017. Takže to je jeden z tých zaujímavejších. Takže special sú tu všetci, founder to sú zo Saved War, s tým, že toto je ultimátna edícia toho vienko, takže za to by si musel vyplácnuť nejak 150 eur na Saved War, aby si to získal, takže to je celkom zaujímavé, si myslím. A plno ďalšieho, je to toho fakt XX, to znamená, ten banner sa dá actually získať za level 250, takže tí z vás, ktorí ste, tak už pravdepodobne máš. A plno ďalšieho. Fú, ako keby som fakt chodil od jednej veci, tak tu máme všetko, 54 music packov, konkrétne všetky, s tým, že niektoré ešte nevyšli, napríklad Unreal Chill. Môžeme si ho pustiť, ako to znie, takže môžeme sa na niečo tešiť. To není bad, či? Winner Cycle, to malo byť za World Cup, lenže ten sa nikdy neodohral, ako myslím nový. Abo starý World Cup, za ktorý sme to nedostali, asi skôr už starý. Škoda, že? Wow, je to toho extrémne veľa, extrémne. Až sám neviem, čo presne ti ukázať. Napríklad by sa ti mohol páčiť skin menom Brilliant Bombera. Videl si ju niekedy v hre? Nie. A vieš prečo? Pretože ešte nikdy nebola pridaná do hry. Shadow Archetype, oh my boy. To by malo byť pravdepodobne nové bundlíčko. Ešte ľudia nevedia, ako ho získať, takže Shadow Archetype bude v novom bundli, pretože ver mi, že toto bude zaujímavý skin. Je to niečo našiel Double Helixa, ale s tým, že v čierno-bielej, takže to je taká zaujímavosť, si myslím. Čo sa týka vrepov, tak si myslím, že by sa ti mohlo páčiť Silver Flame, takže Silver Flame je modrý vrep, ktorý budeš mať čoskoro v šope. Spectral Flex, takže Spectral Flex je ten, ktorý budeš mať čoskoro v šope. Takže to by sa ti mohlo páčiť Neon Plus, Neon. Na tento sa ešte teším, tento bude veľmi zaujímavý, si myslím. Mal by, myslím, že po vystrelení by mal meniť farby, takže toto, čo vidíš teraz, ale po vystrelení, takže to si myslím, že je mega zaujímavé. Fakt ako, fú, vezmi si, neviem, kebyže sa ťa teraz pýtam, že aký skin by si vedel predstaviť, čo by si mi povedal? Vieš, ja sa teraz budem snažiť vyskladať asi najviac OG kombo, ktoré kedy bolo, takže ako by vyzeralo moje najviac OG kombo? Takže Renegade Raidera, samozrejme, čo dáme na chrbát? Black Shield, čiže to musí byť. Pickaxe, Raider's Revenge, o čom hovoríš? Glider. Mako, to musí byť. Takže to je definitívne, ako si myslím, season 1 až 2 kombo. Takže už teraz myslím, že by si mohol na každého flexiť. Traily asi je úplne jedno, ktoré, ale viem, že tu sú nejaké, ktoré ešte nevyšli, alebo respektíve už boli minulé v shope. Zrovna asi neboli tieto, ale dáme si ich kľudne. Dance, takže Floss asi musí byť. Takže Floss. Je vôbec nejaký dance, ktorý je fakt, že true OG? Vieš, ono, správny totiž frajeri si neberú dance z tohto, ale si berú dance, ktoré ešte nevyšli. Napríklad members only. Takže tento definitívne, members only. Neviem, či si videl, ale toto bude jeden z najzaujímavejších, volá sa 2C Slide.
Neviem, či náhodou ti nebude musieť môj editor vystrihnúť tento zvuk, pretože minule mi to dalo copyright na celé video, takže pravdepodobne to bude vystrihnuté. No a rap, ktorý si ukážeme, bude asi Camo Pulse, pretože to je asi jeden z tých, ktorí ešte nevyšli, ale je už mega zaujímavý, takže Camo Pulse. Poďme ukázať. Takže toto je moje OG kombo, ktoré som si ja vyskladal. A toto je teda vývojársky Fortnite. Takže napíš mi do komentárov, čo si o tom myslíš, či by si určite chcel, aby som ti viac ukázal veci z vývojárskeho Fortniteu. A určite sa stretneme aj pri podobnom videjku. Zatiaľ želám krásny zvyšok dňa.